Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes som sa rozhodla, že vám ukážem, ako si nalakovať nechty. Ja viem, že asi každý vie, že ako si má lakovať nechty. Tak ale, keby náhodou neviete, tak ideme robiť také farebné, dvojfarebné nechty. Takže môžeme ísť na to. Chcem vás len upozorniť, aby ste si mysleli, že si budem lakovať len jeden necht, pretože idem na svadbu a na svadbu si chcem lakovať iné nechty, takže vám to len ukážem, ale keď si budem lakovať na svadbu, tak určite natočím video, ako si ich lakujem. Dobre, takže dnes budeme z tej mojej krabičky tejto. Takto. Z tejto mojej krabičky vyberieme si teda takéto. Stačí nám jedna takáto kocečka. Malá, hej. Potom budeme potrebovať tyčinku do uší. Odlakovač na nechty. A dva laky v podstate. Takže ja si zvolím asi tento lak. Je to Max Factor Disco Pink. Takže tento jeden si zvolím. A ešte si zvolím tento lak. Je to bledorožový a to je Boulevard od Beauty. Takže to sú moje dva laky, ktoré budem dnes potrebovať aj používať. Dobre. A ešte samozrejme si zoberieme túto takú nastriehanú kasicku. Takže ako prvý si budem dávať asi tmavý lak, by som povedala, alebo bledý. Prvý si dám asi áno, prvý si dáme bledý, ale najskôr si musíme poriadne zatrepať a ho tvoríme. Niekedy mi sa pokazí, ale teraz je dobrý. Lebo niekedy takto, keď to vidíte, tak táto štetinka, tuto, to je taký kňoflik a ono sa to odtiaľ vyťahne a musím len tou štetinkou a tá je celá od laku, takže to je zle. Takže tu je tá gazička. A my už si len takto namalujeme. Ale treba si to, podotýkam, poriadne nafarbiť. Ona je teraz taká menšia, pretože naozaj je to na viacej tých použití. A ja už som ju používala veľakrát, takže že sme ho poriadne neroztrepali, no nevadí. Dobre. Farebný lak by bol. Teda tento bledý zatiaľ ešte nie je farebný. Aha, už som si nalakovala. Ale nie. Zatiaľ len takýto bledý. No a teraz si zatrepeme s tým tmavším. A nanesieme tam tmavší lak. Výborne, ten ide rýchlejšie, ten je zdatnejší. Tak, a vidíte to takto. Takto to má vyzerať, aj to tak vyzerá. Tak, a teraz si tú padoštičku ideme naniesť na nechty, takže v mojom prípade jeden, ale vy samozrejme, keď sa vám minie ten lak, keď už ho budete mať dotlačený, zase si tam dajte tú istú farbu, môžete pokračovať. Môžete si dať do tretice tretiu farbu, ale ja si dávam iba dve, pretože potom tá tretia je viac na koži ako na nechte. A to sa mi naozaj nepáči. A už si to len takto tlačíte. Trošku by ste si to mohli vycapkať. No. Ešte trošinku by to chcelo, tuto hore. Tak. Myslím, že je to hotové. Tak to vyzerá teraz ten necht, vidíte to dobre a
ako tam niektoré krystálka tu nemala okolo farby. Teraz nepotrebujem ani odlakovávač, ale samozrejme túto sa mi trošku vyšlo a keď som také nechty krásne, tak si ho použijem, ale je to iba taká malinká bodka, takže ešte si to zoškrábem. A je to niekde hotový. Takto si môžete vyrobiť vlastne všetkých 10, môžete si to robiť na nohách, samozrejme tam je to ťažšie. A takéto nechty si dám nasieť na tú svadbu, takže tak, len som vám chcela ukázať, ako sa robia tieto nechty. Dúfam, že vám to pomohlo pre tých, čo nevedeli, ako sa to robí. Teraz to už vedia, samozrejme. A tak to je asi všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, tak nedávajte like. A predsa si to s tým odlakovačom urobme. Pretože možno neviete, že ako to máte okolo, tak ja vám poradím. Nerobte si to s nejakými takými, iba si zoberte obyčajnú tyčinku do uší. A vy to jednoducho namočíte do toho odlakovača, tú tyčinku. A pekne takto okolo toho nechtu si prejdete. A vidíte, že aj tu máte, tak preto si to radšej použijem aj ja. Tie nechty na tú svadbu si to jasne použijem, len teraz na videu. Všade, aj tuto, kde ste si náhodou zababrali, si to urobte. Ani na koži nič nemám, takže a hotovo. Výborne, už máme aj nechty. Máme aj odlakovač, takže myslím, že z dnešného videa by to mohlo byť všetko. Krabičku si sem dáme. Takže ďakujem, ak sa vám video páčilo, už som povedala, dajte like, ak nie. A nezabudnite, robte si takéto nechty. Sú naozaj